a chceli sme urobiť nejakú prvú strategickú hru v 3D a v tej dobe také niečo ešte neexistovalo, takže to bolo veľmi inovatívne. Trošku o tomto poviem narýchlo, lebo myslím si, že práve sa to hodí k tomu, čo vlastne sa dneska deje, ten trend s tými mobilnými aplikáciami, mobilnými respektíve hrami. Je to niečo nové, niečo trendové a ešte nie je úplne prebádané a sú tu obrovitánske tie možnosti, ktoré vlastne ja som zažíval pred tým 15 rokmi, keď ešte sa rozbiehalo 3D vlastne na počítačoch. A v tom čase to bolo presne o tom, že sa dalo v podstate pár ľudí dať dokopy a urobiť nejakú hru. Nebolo potrebné ešte nejaké veľké týmy, veľké financie na to a bolo to jedna taká veľmi také dobré obdobie na toto a človek má na to takú spomienku a v podstate čo si z toho pamätám bolo to, že vlastne sme rok pracovali na nejakom projekte po večeroch, po nociach, mali sme nejakých grafikov, ktorí sme neviem kde cez kamarátov pozháňali a tá hra samotná mala v podstate úspech v tom zmysle, že sme boli schopní odprezentovať a nájsť editora, publishera. V tej dobe sa to nedalo len tak zavesiť niekde na nejaký marketplace, takže išlo o to, že sme museli nájsť nejakého publishera, našli sme, bola to firma Creo, neviem, či poznáte Francúzska, v tej dobe veľmi veľká, ale bohužiaľ oni potom v podstate skrachovali, by sa dalo povedať, veľa francúzských firiem počítačových, čo týka počítačových hier ako Infogram, Creo a tak ďalej, mali problémy v tom období a tým pádom celý vlastne projekt padol, hej. Ale čo je dôležité je to, že vlastne napriek tomu, že do toho dali toľko energie a toľko vlastného času a sme sa na tom strašne veľa naučili, tak sme išli ďalej a s týmto projektom sme potom išli si hľadať prácu a ja som v podstate si našiel prácu vo firme Visiware. Pracovali sme na tom projekte Planeta of Beats. Už to mal byť. Ktorý tu navádzam hneď hore ako prvá referencia, bol to môj prvý veľký projekt. Veľmi rýchlo som sa stal vlastne programátorom, tu bola nejaký 50 až 100 ľudí, celkom veľká vec, pre 20th Century Fox, ktorý sa mal natáčať aj film a vlastne tam sa to nejak tak celé naštartovalo. Hej. Takže toto je také, čo by som chcel ako s tým začať, že je dôležité, že aj v týchto mobilných hrách sú to obrovitánske možnosti, treba sa do toho pustiť a treba stále sa snažiť ísť ďalej, hej, aj keď niečo nevíde, tak ísť ďalej a potom vždycky za tým ako by malo prísť to, že by sa skôršie spovedne ten success tam príde. Hej. Ja som potom vlastne, ešte poviem, ten game designer, ktorý som robil, tak Romain de Vaubert bol vlastne hlavný lead game designer na Battlefield 1942, takže on išiel tiež svojou cestou a stretneme sa po 10 rokoch potom neskôr v Ubisofte. Poviem, ešte predtým, než som prišiel k Ubisoftu, tak som pracoval pre Vivendi Games, to je dnešný Activision Blizzard, tam vlastne na rôznych game engine-och, vtedy next gen konzoly boli PlayStation 2, Nintendo GameCube, Microsoft, Xbox a na spustu hier, ktoré používali ten engine, som na nich participoval. Neskôr prišiel teda Ubisoft. Pracoval som ako lead programátor na Assassin's Creed jednotke, čo sa týka umelej inteligencie a animácie a behaviors. To už bol trošku iné kafe, tam už išlo projekt, ktorý mal cez 150 ľudí v podstate počas produkcie a neskôr sa to rozrastalo až na 200-250 ľudí vo finálnej fáze. Ja som na tom robil nejaké 3-4 roky, až kým sa to vydalo a asi poznáte Assassin's Creed, potom vlastne prišli ďalšie sequely a ten brand sa veľmi dobre rozšíril a je veľmi úspešný dneska. Je to veľmi významná hra. Ďalej som potom pracoval aj na Far Cry projektoch, hlavne na Far Cry 2. A tam prišlo k takému zlomu, lebo dovtedy som robil na rôznych tých technológiách, čo sa týka 3D, umelá inteligencia, animácia, neviem čo všetko, fyzika a tak. A vtedy som sa vlastne začal zaujímať, to bolo 6-7 rokov dozadu, o online hry. A Far Cry 2 poznáte asi multiplayer hra, takže tam je veľmi silný online element a vlastne som pracoval na tom engine online, multiplayer engine, na ktorom ešte dodnes pracujeme aj tu na práve v Košiciach. Máme tím ľudí, ktorí pracujú pre Ubisoft a pracujú na tomto engine. Ten engine sa dodnes používa vlastne na postupne tranzícia, lebo za posledné 2 roky sa postupne využíva na všetkých produktoch Ubisoftu. Hlavne na tých veľkých hrách, to je Far Cry, Assassini, Splinter Cell, Rainbow Six, Watch Dogs, neviem, či poznáte teraz nová hra, čo vyjde Ubisoftu a tak ďalej. Takže to sú tie online technológie a týmto vlastne sa postupne preklopíme do tých mobilných hier, lebo tie mobilné hry a vlastne tie mobilné platformy sa v niečom podobajú práve tým online hrám. Takže k tomu budem hovoriť a často tam budem spomínať toto ako paralelu. A ešte narýchlo teda spomeniem vlastne po mojom návrate späť na Slovensko som teda založil firmu v Košiciach Matsuko,
ktorá pracuje s týmito počítačovými hrami pre Ubisoft a takisto má svoju už dnes pobočku v Bratislave. Taktiež som založil firmu v Paríži, ktorá sa volá Dreamscope. Macuk má hlavne na starosti technológie, Dreamscope má hlavne na starosti grafický content. A robíme vlastne naďalej na týchto počítačových hrách pre Ubisoft napríklad, ale snažíme sa potom robiť aj aplikácie využívajúce technológie z počítačových hier. To je všetko, čo sa týka 3D, real-time, interactivity, online a prenášame to práve do business aplikácií, do iných sektorov, do architektúry, do vizualizácií, kde ešte vlastne tieto technológie sú nie natoľko využívané. Takže to len tak v skratke. Tu vám môžem povedať práve nejaké projekty, ktoré tam vidíte. Ako prvý dám ukážku práve, že sme robili napríklad s Kinectom, Augmented Reality v Paríži sme to vystavovali na autosalóne teraz 2012. Takže to sú práve také tie technológie, ktoré sa snažíme zavádzať do tých business aplikácií a snažíme sa ich využívať týmto smerom. Takže späť ku vývoji hier. Taká základná nejaká taký context overview. Všetci asi viete, že čo sa týka konzol, je teraz taký jemný decline, čo sa týka trhov. Konzoly sa stávajú menej používané, menej hrané, menej hier sa predáva. Je to možno aj spôsobené krízou, možno je to spôsobené tým, že už tie hry sú nie až natoľko inovatívne, napríklad sú stále drahé, treba na to veľké týmy, sú finančne náročné, často sa prichádza ku delayom a tým pádom aj hráčska komunita nie je s tým veľmi spokojná. Ale máme tu práve tento trend tých mobilných hier, ktorý je vlastne úplne iný prúd a má presne iné pozitíva, ktoré sa ujali a ktoré sa presadzujú a ktoré fungujú a sú úspešné. A to je predovšetkým to, že znovu sa vraciame k tomu obdobiu, že dá sa dneska urobiť počítačová hra, aj keď sa zoberie len nejaký kamoš, sa dajú spolu s nejakým grafikom, game designéri, možno aj si to nejak spoločne podelia a môžu urobiť jednu hru a vedia ju hneď závisí na marketplace, vedia si nájsť svojich hráčov a vedia tú hru posunúť dopredu, aby bola úspešná. A takisto sú tie trendy v tom zmysle, že tie device, ktoré dneska sú, tak umožňujú to, že tí hráči sú stále konektovaní, sú stále online. Tým pádom je to veľmi silný social aspekt, to znamená, že to všetko, čo sa už pár rokov skloňuje dokola, že mobile social, to je práve to, čo tieto mobilné aplikácie, mobilné hry prinášajú a v tom sú úspešné. Máme tu teraz takisto aj, vidíme, že je to aj finančne nie až tak náročné takú hru urobiť a dá sa ju aj ľahko potom propagovať, sú na to rôzne toolsy a o tom práve trošku porozprávame sa teraz. Takže čo to je vlastne ten mobile social? Už som niečo teraz o tom povedal. Nielen to, že teda tie device dneska je to také akože švajčiarsky nožik, že máme to všetko vo vrecku a vie to robiť všetko možné, ale je to práve aj týmto dané, hej, že prináša to nové features, novú interaktivitu, nové možnosti, čo sa týka rôzne multitouch, geolocation, konektivita a tak ďalej. Takisto potom je dôležitý ten social aspekt, že vlastne tie hry sú dnes oveľa accessibilnejšie, neprihovárajú sa nejakej hráčskej komunite, ktorí sú hardcore hráči, ktorí napríklad hrajú už tieto hry roky. Prihovárajú sa celej širokej škále hráčov od najmladších po najstarších a väčšinou si teda budujú svoju hráčskú komunitu vzhľadom na to, čo tie hry chcú ponúknuť. Často je to práve o tom, že tí hráči vlastne determinujú tú hru, aký má content a to treba aj na to myslieť, že vlastne ku akým typu hráčov sa človek prihovára. A dôležité, že aj tie hry sú postavené na tom, že nie je to hra typu na konzolách, že človek hrá 20-30 hodín a musí buď hrať celý víkend po nociach, alebo potom to hrá 2 mesiace a ani to možno nedokončí. Ale práve je to o tom, že je to úspešné v tom, že tie hry ponúkajú veľmi rewarding krátku experience. Že človek si to môže zahrať kedykoľvek počas prestávky v škole, alebo v metre, alebo v autobuse. A nepotrebuje na to nič iné, len si zobrať svoj mobil, spustiť si ho a hrá sa. Ako sa teda k tomu postaviť, keby ste si povedali, že chcel som takto nejakú urobiť, s čím treba začať? Aké sú tam tie nástrahy a čo sú tie veci, na ktoré treba myslieť? V prvom rade si treba uvedomiť, že ak chcete niečo takéto začať, robíte to možno prvýkrát, treba si povedať, že máte záujem urobiť niečo
čo najjednoduchšie, bez toho, aby ste sa vystavili nejakému riziku, že tu tá hra zrazu bude komplikovaná a nebudete ju vedieť dokončiť. Takže vždy sa skôr treba zamyslieť na tom, že čo je ten minimum, čo v tej hre chcem urobiť, čo je ten minimum produkt, minimum features, ktoré tam chcem dať. Netreba sa na to pozerať ako demo, treba sa na to pozrieť, že toto už bude to finálne, keď toto urobím, tak to je to, čo budem chcieť predávať. Sú na to potom rôzne tie game design techniky, napríklad tento Rule 80-20, ktorý vlastne pochádza z rôznych ekonomických princípov a veľmi často sa využíva v game designe, je o tom, že treba si uvedomiť, že v tomto prípade musí to rôzne interpretovať toto pravidlo, ale v tomto prípade si treba uvedomiť, že 80% hráčov uvidí len 20% vášho produktu. Takže to je dôležité, že vy keď budete dizajnovať vašu aplikáciu alebo vašu hru, vždycky rozmýšľate, že ktorý je tých 20% z tej hry, ktorý uvidí väčšina hráčov a na to sa treba sústrediť. Keď zvyšok 80% tej vašej hry nebude dokonale, nebude úplne tip-top, polišovaný, nevadí, lebo to tak či tak tí hráči neuvidia. A tých 20% je tých dôležitých, tam je ten úspech, hej. Na to sa treba sústrediť a tam to treba dotiahnuť čo najďalej. Čo je dôležité potom, takisto sa snažiť ísť dopredu, nestrácať čas na nejakých komplexných veciach. Naozaj, čo je najdôležitejšie, je tú hru sa snažiť urobiť čo najrýchlejšie, čo najproduktívnejšie a sústrediť sa na tie najdôležitejšie elementy tej hry. A na to dnes je aj tá dobrá doba, v porovnaní, čo bolo pred napríklad 15 rokmi, že dneska už máme naozaj k tomu kopec toolsov, kopec middleware. Takže nesnažte sa napríklad si povedať, že idem robiť niečo jednoduché, ale zároveň musím to programovať nejaký low-level 3D efekty, alebo musím si urobiť na sokete nejaký špeciálny protokol na komunikáciu. Skôr pozrite sa, treba si pozrieť, aké sú tam už existujúce tooly, aké sú tam existujúce middleware a tie treba využiť. Je to dobré nielen na to, aby ste tú hru naozaj vedeli rýchlejšie urobiť, ale je to aj obrovitánska skúsenosť pracovať s rôznymi existujúcimi middlewaremi, lebo to sú veci, technológie, s ktorými už iní ľudia pracovali a už sú vycibrené a tam nájdete mnohé patterny, ktoré potom viete využiť ďalej a sa z nich môžete učiť. Design choices. Čo sa týka tých dizajnových nejakých princípov, určite je dôležité si povedať, že toto je niečo, kde už je dosť, by som povedal, silný market. Tých hier je veľa a zároveň ten boom a ten úspech je v tom, že ponúkajú niečo inovatívne. To som hovoril v porovnaní s tými konzol hrami, ktoré dneska už trošku kostrnatejú a nie je tam veľa tých nejakých inovatívnych game design elementov. V týchto mobilných aplikáciách, v mobilných hrách je možné inovovať, prichádzať s niečím úplne iným. Možno aj nejakú starú ideu recyklovať, ale priniesť ju v úplne inom podaní a na to je dôležité práve sa nebať experimentovať. Človek by si mal povedať, že OK, chcem urobiť takúto hru, ale počas toho vývoja sa ukáže vlastne, že niečo úplne iné v tej hre bude zábavné a úspešné a to zistíte len počas toho vývoja, počas tej experimentácie a počas toho prototypovania. Takže určite tie prístupy ako napríklad rýchle prototypovanie, aby ste vedeli si overiť nejaký game design, nejakú mechaniku, tak toto je dôležité si to čím skôr vedieť overiť, čím skôr mať to funkčné, hrateľné a zahrať si s tým a keď je to dobré, tak na tom pracujete ďalej, keď to je zlé, nefunkčné, tak to môžete dať bokom, hej, a ísť ďalej, sústrediť sa na iné veci. Feature, ktoré nemajú spoločné, ktoré nepriamo súvisia práve s tým fun elementom, ktorý vy zistíte počas toho vývoja, že toto je to, čo by ľudí bavilo, tak na tie sa nesústredíte. Tie dáte radšej bokom a k tým sa možno vrátite neskôr a možno sa ani nevrátite. A to je možno aj dobré, hej. Takže naozaj sa na toto sústrediť. Určite si musíte rozmýšľať, že aký sú, čo bude tá vaša audience, tých hráči, že či to budú teda mladí hráči, medzi 8 až 12 rokov, alebo či to budú medzi 12 až 18, alebo či to budú študenti vysokoškolskí, alebo či to budú dospelí hráči. Toto je tiež dobre uvedomiť, či to budú hráči, ktorí sú skôr hardcore, alebo či sú skôr zvyknuté na tento typ hier, strategické hry. Toto všetko si musíte trošku premyslieť a si to vedieť, sa identifikovať s tým, že toto je tá moja komunita a týchto ľudí chcete osloviť. Samozrejme je dôležitá všetko, čo sa týka ergonomie, tieto mobilné hry, ako som hovoril, sú dôležité v tom, že musíte určite ten dizajn prispôsobiť tomu, že ľudia sa chcú hrať, chcú nestrácať čas s nejakým preklikávaním si nejaké interfejsy. Ten experience tam musí byť okamžitý, čo človek si zoberie tú hru a hneď sa dostáva priamo do action, priamo do toho in-game. Tie možnosti samozrejme sú obrovské a
na to, aby ste boli úspešní, treba si uvedomiť aj svoje limity. Keď to budete robiť ako sám individuum, tak to nebude jednoduché a mnohé tie kompromisy, ktoré budete musieť urobiť, sú postavené na tých vašich osobných limitáciách, že čo všetko môžete stihnúť, nemôžete stihnúť, čo viete urobiť, neviete urobiť. Keď budete nejaký menší tím, tiež si viete povedať, že či tam vieme dať nejakú fyziku a toto urobiť, či tam vieme dať nejaké 3D, či tam vieme dať nejaké dobré ozvučenie, keď máme niekoho, kto vie robiť s tým zvukom. To sú veci, ktoré musíte hneď na začiatku si uvedomiť a podľa toho aj dizajnovať tú hru. Ten rapid prototyping je dôležitý v tej úvodnej fáze, aby ste vedeli identifikovať, že ktoré sú tie elementy, ale tá fáza potom tej produkcie je dôležitá, aby ste sa stále sústredili na to, že nechcete vyvíjať tú hru viac ako 3 mesiace. To je také optimálne obdobie. Za tie 3 mesiace by ste mali byť schopní tú hru dokončiť a mať ju po funkčnej playable forme. Takže to je dôležité, keď máte pocit, že už sa to naťahuje, tak to je zlý signál a treba sa zamyslieť nad tým, že kde ste urobili chybu, poučiť sa z toho a ísť ďalej a skúsiť niečo nové, alebo si na novo nasetovať tie objectives tak, aby ste to stihli príklad do ďalšieho mesiaca alebo 2. Takže tie rýchle iterácie sú veľmi dôležité a takisto si treba sledovať ten čas, ktorý vám to zaberá celkovo. Ak náhle hovorím, prekročíte nejaké 3 mesiace toho vývoja, tak to už je zlý signál. Mnohí už skúsení programátori na mobiloch sú schopní dneska urobiť hru, majú samozrejme už na to aj vlastné tools a tak ďalej, že to vedia urobiť za 1 mesiac. Takže to je taká pre vás referencia. Tie 3 mesiace to je tak akurát. Už keď je to dlhšie, tak už je to signál, že niečo nie je v poriadku. A najdôležitejšie je potom samozrejme mať tú hru čím skôr von. Toto pravidlo platí aj na konzolách, aj na všetkých ostatných hrách, takisto na týchto mobilných gameoch. Môžete mať akýkoľvek projekt, môže byť neviem ako dobrý, ale pokiaľ ho nedeliverujete, pokiaľ ho nešipnete, tak je to vlastne zbytočná strata času. Vždy myslíte na to, že ten projekt musíte šipnúť. Toto je hlavný objektív. Tam sa potom ešte k tomu vrátime v jednom bode. Často potom práve pri tej druhej fáze toho vývoja príde ku rôznym kompromisom, k rôznym katom a tam si budete musieť byť veľmi tvrdí sami voči sebe, aby ste naozaj si povedali, OK, toto ťa dáme preč, lebo to nestíhame, ale ten objektív, že to chceme šipnúť, ten je najdôležitejší. Polish. Tak hovorím, že ešte keď boli tie prvé mobilné hry, tak asi si pamätáte, že to bolo také, že čokoľvek vyšlo, bolo to úspešné, kopec ľudí si to zahralo, ten market bol v celku taký ešte malý, neprebádaný. Dnes je to opak, ten market už je dosť veľký a ľudia pozerajú naozaj na tú kvalitu tej hry. Preto niekedy menej je viac, urobiť nejakú menšiu hru, ale tá hra musí byť naozaj na úrovni, čo týka kvalitatívne. To znamená, že ten čas na polish, na konci projektu, aby ste to dotiahli do takej kvality, aby tam neboli nejaké chyby, vizuálne nejaké nezrovnalosti, nebolo to funkčné, nejaké bugy, je extrémne dôležité. Nejde o to len ich opraviť a mať funkčnú aplikáciu 100%, ale musíte dať aj čas na ten polish. Bez toho polishu to nejde. Každý hráč, alebo každý druhý hráč, ktorý si spustí vašu aplikáciu, vás bude porovnávať s ďalšími milión hrami. Ako náhle uvidí, že tá hra je nejaká kvázi nedokončená, nie je dotiahnutá, tak z toho úrovne strávi viacej ako 2 minúty a pôjde ďalej, bude hrať nejaké iné hry. Takže ten polish je absolútne najdôležitejší v tej finálnej fáze, na to nezabudnúť. Čo sa týka tých toolsov, ktoré by ste používali, určite, to už som spomínal, že používajte už tie existujúce. Je veľa tých toolsov, teraz nebudem nejaké vymenovať, lebo každá platforma má iné, niektoré sú aj cross-platform, ale pozrite sa na internet, určite nájdete mnohé tieto frameworky, ktoré už existujú, je veľa open source frameworkov. To sú aj komunity, kde práve nájdete aj pomoc, keď niečo vám nebude fungovať, viete tam nájsť ľudí, ktorí vám s tým pomôžu alebo vám budú vedieť urobiť nejaký fix. Samozrejme, v open source komunitách je dôležité, keď by ste niečo tak používali, aby ste robili nejaké zmeny v tom open source, je dobré vrátiť potom aj tie vaše zdrojáky, tie vaše zmeny, tie vaše vylepšenia komunite, lebo na tom to stojí a na tom to aj padá. To znamená, že tá komunita tým žije. Keď využívate tieto toolsy, je dobré sa s nimi podeliť potom aj s komunitou, keď ich nejako improvujete, s nimi pracujete ďalej. Toto ešte preskočím. Procesy. Toto je ťažká téma, lebo práve tým, že ide o krátkodobé projekty, niekedy nie je jednoduché si tam nastaviť aj nejaké procesy, aby človek pracoval nejak štruktúrovanie, aby mal prehľad v tom, že ako napreduje. Ale bez toho to nejde. Keď si to vyskúšate, prídete na to, je to otázka aj skúsenosti. Je dobré si tieto návyky čím skôr aj vyskúšať a sa s nimi stotožniť.
tie procesy sú tu na to, aby vám pomohli. Keď máte pocit, že s tým strácate čas, tak to nie je v poriadku. Musíte si to vyskúšať, otestovať si to. Tie rôzne toolsy, čo sa týka tých procesov, tie rôzne aplikácie na tie procesy sú samozrejme rôzne, takže keď vám jeden nevyhovuje, vyskúšajte druhý. Nie je dôležité, ktorý používate, ale používajte niečo. Používajte nejaký tracking, čo sa týka vašich taskov. Skúste si robiť nejaké estimaty, aby ste vedeli, že či napredujete dostatočne rýchlo, alebo či niekde ste urobili nejaké choices, ktoré sú nie správne. Samozrejme, doporučuje sa dneska aj tak najúživenejšia tá metóda Agile. To sú prístupy, ktoré umožňujú rýchle tento iteratívny vývoj a umožňujú rýchle sa adaptovať vzhľadom na zmeny v dizajne, zmeny v tých technológiách, ktoré budete používať. Takže ten Agile je niečo, čo už dneska je viac menej samozrejme. Takmer všetky firmy to dnes na svete developeri používajú. Môžete používať nejaké komplikovanejšie softy, ako napríklad Jira, ale môžete používať aj niečo jednoduchšie, ako napríklad Trello, ktoré je podľa mňa veľmi úspešné. A neváhajte sa s tým vždy vyhrať a to používať, lebo skôr či neskôr, tak či tak vám to bude chýbať a niekde vám to vyskočí. Code versioning, samozrejme, nikto nechce stratiť svoj kód a vždy sa človek chce aj vrátiť späť niektorým zmenám. Code versioning je absolútne povinný v prípade, keď ste viacerí programátori alebo aj na asety viacerí grafici. Bez toho je veľmi ťažké spolupracovať. Myslím, že aj v rámci nejakej osobnej skúsenosti, samostatnej individuálnej skúsenosti, zistíte, že code versioning je veľmi prospešný, keď programujete sami. Lebo sa viete ľahšie zorientovať v tých zmenách, ktoré ste urobili pred týždňom, pred doma, viete sa k tomu vrátiť, viete porovnávať, čo vlastne, kde ste aké zmeny urobili a tiež je to tool, ktorý vám môže len pomôcť. Tieto mobilné hry, takisto ako online gamey, majú jedno veľké špecifikum oproti single player hrám, ktoré sme poznali na konzolách. Dneska už to nie je tak úplne pravda, lebo už aj na konzolách single player hry majú rôzne patche a updaty. Kedysi to tak nebolo. A práve v tých online hrách to bolo vidno, že keď sa dokončil nejaký projekt, tak vlastne sa ešte vôbec nedokončil. To, že sa šipol nejaký produkt, to ešte neznamenalo, že už je teda napálny na DVDčku, CDčku a už sa k tomu nemusíme vrátiť. Práve naopak, vtedy sa vlastne začína ten najväčší formol, lebo spustili ste hru, máte feedback od hráčov, ktorí to začnú prvý hrať a máte tu možnosť, úžasnú možnosť tú hru naozaj vylepšiť a upraviť vzhľadom na ten feedback, ktorý máte od tých hráčov. Tie content updaty je práve to, čo to umožňuje. Kedy si to nebolo také jednoduché, bolo to extrémne komplikované, dneska už toto je podporované na všetkých platformách a je to vlastne aj jeden z hlavných elementov úspechu. Bez tých content updateov si neudržíte tú komunitu. Treba byť pripravený na to, že keď dokončíte hru, tak vlastne sa to ešte len všetko začína. A tie content updaty je práve to, čo vás potom čaká v tých ďalších mesiacoch, na čom budete pracovať. Je dobré napríklad o týchto content updatoch už rozmýšľať už vopred, keď budete robiť nejaké rozhodnutia, lebo niektoré veci práve, ktoré nestihnete v tom release, viete urobiť potom neskôr v tých content updatoch, to si dobre si prioritizovať. A samozrejme v tých content updatoch robíte rôzne bugfixy, máte možnosť ďalšie nejaké testy na nejakých nových featurách a je dobré si vlastne tie feature, ktoré nestihnete vždy posúvať ďalej, nie ich dávať preč, ako si ich zrušiť, katovať, ale vždy si povedať, že túto feature urobím v nejakom ďalšom content update. Tieto veci môžete aj komunikovať s vašimi hráčmi, s komunitou, lebo tí hráči ocenia to, keď vidia, že tá hra žije a stále tam prichádzajú nové updaty a že vy počúvate ich pripomienky a že vlastne tie ďalšie updaty prinesú tie odpovede na tie očakávania. Samozrejme tam je dôležité ten content, potom neskôr budeme hovoriť o tej monetizácii napríklad a o tom contente, ktorý je platený. Je dobré aj práve využite contenty na to, že tam budete pridávať veci, ktoré viete ďalej predávať v tej hre, tie rôzne consumable virtual goods. Máte hráčov, ktorí práve, tí, ktorí vám platia za tú hru, tak toto očakávajú, že keď už si tam kúpim takú vec, tak už čo ďalej, príde nový content update a už tam zase nejaké nové veci, ktoré si môžem kúpiť. Takže toto sú veci, na ktoré treba myslieť, samozrejme, takže v tých content update na to treba myslieť. Takisto je to pre vás možnosť marketovať ten váš produkt. Znovu, keď príde nejaký update, môžete ho vopred ohlásiť, môžete znovu nakontaktovať médiá
môžete s tou komunitou komunikovať, viete im prinášať tieto news a oni toto sledujú. To znamená, že keď príde ten váš update, tak budú pripravení, budú to stiahovať a budú očakávať teda ten nový update. Samozrejme, tie možnosti dneska toho marketovania sú v podstate veľmi prístupné, nepotrebujete na to veľa peňazí, stačí používať rôzne virálne metódy na Facebooku, Twitteri a tak ďalej. A čo je dôležité je, že chcete získať samozrejme aj nových hráčov, lebo keď vydáte nejakú hru, tak nenutne budete mať hneď 100 000 alebo 1 000 000 hráčov, ale budete mať nejakú základnú komunitu hráčov, ktorí to si vyskúšajú a ktorým sa to bude páčiť a budete si ich chcieť nielen týchto udržať, lebo tí sú tí, ktorí s vami pôjdu aj ďalej a budú s vami zotrvávať pri tých ďalších updateov, ale chcete aj samozrejme získať tých nových hráčov. Ale ťažko povedať, že čo je dôležitejšie, na čo dávať väčší fokus, ale v praxi je predsa len dôležité, prioritizuje sa myslieť práve na tých existujúcich hráčov. Lebo tých, keď stratíte, tak vaša hra je mŕtva. Takže tých hráčov, ktorí už ste získali, si musíte udržať za každú cenu. A tí ďalší hráči sa postupne budú pridávať a tých si samozrejme budete udržať. Takže na toto slúžia tie content updaty a na to aj musíte myslieť, že čo tam do toho dáte, aby ste práve uspokojili tých existujúcich hráčov. Existuje potom taký paradox práve v online hrách, to sa volá tento MMO aging servers. Niektoré online hry, neviem, či poznáte EVE Online alebo podobné, sa dostávajú už potom do takého paradoxu, že už po niekoľko rokoch existencie už majú predovšetkým len tých starých hráčov, ktorí už sú tam roky a každý nový update je predovšetkým len o tom, aby uspokojil týchto starých hráčov. Hej. Takže to sa potom hovorí, že tie hry sa majú aging servers, lebo na tých serveroch už hrajú len tí starí hráči. Keď tam príde niekto nový, tak nemá šancu, lebo tá komunita ho nepríjme, alebo nebude vedieť sa s nimi zahrať na rovnakej úrovni, lebo už sú o toľko levelov vyššie inde ako tí noví. Ale je to niečo, čo je dôležité, tí developeri to nerobia schválne alebo nejak kvôli tomu, lebo si to neuvedomujú, že je tam tento problém, že noví hráči majú problém so starými hráčmi. Robia to práve kvôli tomu, lebo musia sa starať o tých starých hráčov, lebo keby oni prišli, tak hra vlastne končí. Achievement stats. Neviem, či poznáte človeka menom Gabe Newell, je to šéf Valve, čo robí Counter-Strike a podobné Half-Life hry. Tento pán má veľmi dobré videá, napríklad na YouTube, rôzne diskusie s ním, taký veľmi múdry, rozvážny týpek a rozpráva o mnohých jeho skúsenostiach. A mne sa raz ľúbilo jedna jeho taká práve prednáška, čo robil pre študentov na jednej univerzite, si našiel na nich čas, lebo je dosť busy. A jednu tému tam rozoberal asi 20 minút. A to bolo práve to, že sa ho spýtal jeden študent, že aké sú kritériá na to, aby ste prijímali nejakého nového zamestnanca, nového programátora. A Valve je známy tým, že vlastne nie je to veľká firma, ktorá mala 5000 developerov, ako napríklad Ubisoft. Oni majú v podstate dosť redukovaný počet ľudí, teraz nechcem typovať napríklad okolo 500, asi sú veľmi vyberaví, keď berú nových ľudí. Takže toto bola taká dosť náročná otázka na ňa a on ju dosť rozpitvával a práve taký jeden dôležitý moment tam bol v tom, že hovoril, pre nás nie je dôležité nájsť programátora alebo dizajnera, ktorý je naozaj dobrý. Ale my hľadáme, že je viac než dobrý. A čo je to viac? Je to, že napríklad bude pracovať práve s toolsami, ktoré ho ubezpečia v tom, že to, čo robí, je dobré. To znamená, že nielen, že vie niečo naprogramovať, čo je super, ale vie vytvoriť aj toolsy, ktorými to vie zmerať. Hej? To znamená, že má rôzne štatistické alebo nejaké iné toolsy, kde vie sledovať, vyhodnocovať, ako tí hráči alebo užívateľe používajú tú aplikáciu alebo ako hrajú tú hru.